Poďte s nami prežiť tento úžasný týždeň na chate mimo civilizácie v rozprávkovom prostredí. Tentokrát sme boli ubytovaní na chate Moritz, ktorá sa nachádza priamo pod Martinskými holami a to prostredie je naozaj neskutočné. Máte tam aj súkromný wellness, sauna, výrivka, krásne výhľady, priestranné izby, takže ja verím, že na svoje si príde každý. Po príchode sa deti pohrali a my sme si večer po ich uspatí zahrali aktivity, ráno takýto výhľad, dali sme sa na poriadok, zuby, skincare, Arina skincare a deň sa môže začať. Najskôr som spratala riad v kuchyni a potom som nám pripravila prvú kávičku. Raňajky pre najmenších členov posádky, tí sa spolu skvelo zahrali. Aj naozaj úžasné sledovať, ako sa tí si spoznávajú. Potom sme spoločnými silami pripravili raňajky, pripravili sme si francúzske toasty, ktoré sú výhradne najlepšie iba z Vianočky. Kristianu sme vybehli von, zatiaľ čo mala spala a po prvom spánku detí sme sa vybrali von na Bobby a na Sanky. Na obed Kristian pripravil lazanie a ja som šla mal uspať na druhý spánok. Večer sme opäť hrali spoločenské hry. No a deň v rozprávke sa môže začať. Vonku nám opäť takto nádherne snežilo a my sme si po sladkoslaných raňajkách povedali, že nám je ľúto sa pozerať na to nádherné počasie iba spoza okna a išli sme sa vyvetrať von. Na obed som pripravila hubové krémové risotto, na ktoré recept už nájdete u mňa na profile a keď kamoši odišli, užili sme si spoločnú výrivku.